Krásne, zabudla to na sliny. No, pridržať. No, vidíš to. A pekne nafúkať do objemu hlavy. Áno. No dávaj, fúkaj, krásne, áno, ide ti to pekne. Nie, ešte takú hlavu máš malú. Ešte. No čo, ty nevieš, kedy máš dosť? Dobre, výborne. Takže opatrne zlečieme, aby vám to nevyfúkalo. Dobre, dostanete nitku. Prosím, ďalší pár, nech sa páči. Všako to dal hore, no, daj sa hore. Teď mu to podmývlo. Tak našponovať, pridržať a ideme. Výborné. Ale troška toho rytne. No. Vezmeme pekne. Ešte, muzika keď to. Neboj sa, no, budeš tak krásne. Nemáša jedna. Dobre, výborné, ďakujeme. Prosíme, ďalší pár. Tak, výborné, krásne sa mu to postavilo. Medzi dva prsty, natiahnete, počkať, neroztrhnú, prosím vás, potom sú z toho deti. A výborné. Áno, krásne, a už sa to rozbehlo, ideme, moment. Krásne. Čo ste na územkové dráhe má, tak pojde sa. Výborné, dobre, stačí. Ideme ďalší. Troška jemnejšie. Krásne, keď to bude boleť. Nedočkavie, píska mu to šergatko.